Tak po troch rokoch sme opäť späť s kartičkami a trojka. Je to veľmi vzácne a ja som na to sám zvedavý, takže teraz môžete vidieť a spolu budeme vidieť, že čo s tými kartami robia a... A uvidíte, koľko ich je iba limitovaný počet. Celkovo ste karty limitované a látilka, ešte pre teba dobrá správa, je tam jedna super limited karta, čierna Attila Black on Black. A tá bude iba jedna. Presne tak, a to je veľmi vzácna. Je tam aj zlatá, strieborná, ale tá čierna. To keď niekto náhodou nájde z vás, tak prosím vás, napíšte mi direct, aby sme sa vedeli troška dohodnúť, lebo je to veľmi vzácna kartička. Takže poď, Palo, idem to práve nastaviť. Normálne čiernu fóliu a na to vlastne vytlačíme kvalitnú fotku, čo robil Kikinder. A proste... A stlačíme. A stlačíme červený gombík. Teraz to nechcem akože stlačiť. King Kong závada. Tá zadná strana hlavne je taká industriálna. No, to je dobré. To sme my vlastne prvýkrát robili vôbec nejaké také, že mat povrchové. A týko, to je podľa teba akože ten originál Terminátor? Štefan alebo Carlos? To sú také detské veci, ty Terminátor. Ani jeden, more. Terminátor je len jeden. Arnold. Lebo to je... Ja, to je ten toto. S tými šlapkami. Áno, presne s tými rybami. Golden Edition. To je Dangerous. To je fakt sila. 82 karatové zlato. Jediná na svete bude. Jediná? Jediná. Mm-hmm. Tam je jedna, wow, takže... Toto je najvzácnejšia. Áno, to je iba one of Black one, Mamba. Hej. Tak. Black a tieto strieborná tiež nie je tam nejaký. A strieborná, tá je, to je Rainbow a tých je 99 strieborných. Dobre, to potrebujeme. Goldov je 45. Není to zlé, ale... To je konkrétne ona. Milí televízni diváci, to není jedna. Čiže jedna je čo, nejaký sample? Táto je do balení a toto sme mali, že pre istotu, keby sa poškodilo náhodou, tak máme záložná. Ločisovaná iba táto jediná. Dobre, tak ináče tie sú vekné veľmi. To je fakt dobré. Takže to je veľká vec. Takže tu sú kartičky, ktoré už v najbližších dňoch prídu k vám. Môžete ich zbierať, National Heroes, tieto super farebné. Pozrite sa, podobá sa to na Attilku. Vlastne rozdelili túto Octagon kolekciu do dvoch balení. Jedna je že Blaster a druhá je Hobby. A Blaster boxy sú vlastne lacnejšia verzia, kde je vlastne menšie plnenie tých vzácnych kariet, tých najvzácnejších. Dajú sa tu nájsť určite. Takže tam nenájdem tú Attilovú jednu. Tieto vanovánky v tomto nie, ale potom máme tú verziu Premium Hobby, v ktorej už je plnenie všetkých tých najvzácnejších kariet. Aj stojí viacej ten box, ale je tam o mnoho väčšia šanca nájsť tie najvzácnejšie kariet. Brigádnik posedca. Áno. Pani majiteľe. Máme. 8 balíčkov. Áno, a budete mať tu česť zabaliť vlastne prvé boxy. Dobre. Ktoré potom pôjdu do predaja. Dobre. Toto. To ti dám medzi do 8. Čiže dal si pozdrav. Nie, vidím. Ty sú 4. Dobre, a rýchlo ďalšie balenie. Dobre, ja dám šupu, more. No, poď. Boxuj. 2, 3, 4. Ja nájdem systém, počkaj. Pozor. Toto robí celý deň, to je aké v tom krumperu, v Rakúsku, presne, tapa. A môžeme vlastne ich sfinalizovať tým, že ich zabalíme do fólie. A to by sme ešte mohli my dvaja podpísať, že to bude. No to by ste mohli, to by ste mohli. To by sme mohli. Len rozbúšť. To by sme dohodli, že ťa prehodli. Vyskúšame to. Aj označíme, že z 3 trok. Dobre hovorím? Tak, je možno, že tam je viac balíčkov, lebo sme to v takej panike zapisovali. Jedna z troch. Prvý z troch. Áno. Takže niekto si nájde a bude mať radosť. Alebo smúto. Čiže je to unikátna fólia, ktorú máme len my. Aha. A ty to vlastne teplo, kde to vťahne. Sme zručný chlapci, takže to je dôležité. To je dobre robiť. Trošku to ústne. Daj, môžeš dať aj úplne. Najväčšie tajomstvo je, že či naozaj tam sú všetky balíky. Tieto tri krabičky sme teraz palinkom urobili. Málo ste zabalili. Takže sú to aj označené, keď to otvoríte, tak máme tam naše podpisy a budeme radi, keď niekto z vás to nájde, odfotí a označí nás. Tak, tak. A hlavne je to balík, ten Blaster Box, takže niekto si bude myslieť, že si kúpuje menej hodnotný a Blaster, nájde si Blaster super box. Hodnotný. Yes. A nie je to srandička, naozaj je to veľmi vymakané, je to brutálny proces.
A ešte, aby ste mali úplne že brutálne, ešte raz to dáme do teplej veci, aby sa to náhodou nepoškodilo po ceste, lebo to je, toto ma baví. 4 krát, úplne najviac. Ty najviac zhodete, to sú oni. Ale bože, budeš v obchode, oni ešte budú furt teplé. No. Kto sú tie?